finálový match Boharu Polského bol čekavý, hlavne pre kibicov. Pre nás trénerov troška menej. Mali sme elegantský náskok, čiže veľmi dobre sme grali. Vykršali sme kontry a troška nás pribrzdili káre. Mali sme 5 káre v prvej teci. Tak trošku sme sadli a dostali sme jednu bránku na 1, no a potom v druhej terci sa to prejavilo a naozaj tam v tých momentoch matchu v druhej terci bola lepšia družina Osviečinu. Vykočťala všelak a dala nám jednom slede 3 bránky, provalila 4-3 a naozaj sa potom prejavilo to srdce, váčenie tých mojich sanovských závodníkov a naozaj zaváčili. Ja myslím, že za to, jak Nišaj zavarčili, jak to, že naozaj 10-5 na kariéru je troška dlúžo na taký finál. My si zaslúžili Nišaj vyhrať, aj keď to bolo také na styk. Ja myslím, že môžeme to hodnotiť ten match, že bol taký hodný play-offu. A budem rád, keď takých matchov będzie čo najviac. No a je to obrovský úspech pre sanovský hokej. Takže chcem poďakovať závodníkom, zaváčili aj včera, aj Nišaj. Aj keď potom trénovanie sme strašne dlho trénovali, tak som myslel, že tá forma v tom poháru sa tak neprejaví, ale bolo vidieť, že aj na koncu sme fyzicky to zvládli. Aj keď sme grali oslabenia, aj keď sme grali vševagy na koncu do Grise, tak bolo vidieť naozaj, že fyzicky sme na tom dobre. Mne sa ťažko rozpráva. Myslím si, že ten zápas mal také 3 zlomové body. Myslím si, že tá prvá tretina, ten začiatok bol strašný z našej strany. Možno aj pod dojmom, že sme včera skončili večer o 11:00, že chalani vlastne, myslím, že v noci nespali večeri. V každom tom meču sa ťažko zaspáva. A bolo to vidno, určite na začiatku sme stáli, ale po tej prvej tretine sme troška zvýšili hlas v šatni a myslím si, že mužstvo začalo hrať. Hralo veľmi dobre. Bohužiaľ, ja hovorím, že mužstva v tejto silnej štvorky, kde už patríme možno aj my, ja osviečím, pokiaľ chce niekto poraziť nás, Sanok, tých, tak musí, ja som to rozprával, musí byť všetko. Musí byť bránka, musí byť obrana, musí byť útok. Dneska si myslím, že troška nám vybuchli obidvaja brankári, že ten výkon možno sa podpísal aj pod to, že sme prehrali dneska, ale život ide ďalej, jednoducho jeden cieľ sme nesplnili, máme pred sebou druhý cieľ, treba sa sústrediť na záver ligi, treba hrať a skončiť čo najvyššie a ten pohár vlastne hrali 4 najlepšie mužstva, dá sa povedať. Aj tie výsledky, všetky boli remízy, čiže tak, ako povedal kolega Jan Čuška, boli to play-offové zápasy a toto nás bude každého jedného, každé mužstvo čakať jednoducho v tom zápase. Mrzí ma len jedna vec, že dneska Valušiak mohol dneska možno rozhodnúť zápas, ale mal 4 čisté gólové šance. Musí sa možno s tým mužstvom žiť ešte a takisto som ho pochválil, môžem okárať za to, ale povedal som mu, że jeho chwila przyjdzie w play-off. Dúfam, że przyjdzie. Imponowaliście znowu ambicją, charakterem, bo z tego słyniecie już chyba. Tak, na pewno przyjechaliśmy tutaj, żeby wygrać, walczyliśmy o każdy krążek, chłopacy się rzucali pod strzał, żeby nie dopuścić do strzałów na moją bramkę. Udało się, jesteśmy bardzo zadowoleni. Zaglądałeś do tej koperty, co tam dostałeś, czy jeszcze nie było czasu? Nie zaglądałem dopiero, cieszę się na radość zwycięstwa. Z czego wynikała ta wasza taktyka? Z czego wynika taki początek emocjonujący, takie rzucenie się na przeciwnika? Z czego to wynikało? Taka była taktyka, czy na tyle wam pozwolili? Chcieliśmy na pewno naruszyć od początku swój rytm gry, także, żeby pokazać, że my rządzimy na lodzie. Bardzo proszę, zawodnik z drużyny Sanoka Woslecki i z drużyny Aksamonia Marcin Jaros. A nagrodę wręcza pan Karol Strasburg.
drodzy Państwo, w tym turnieju pierwsze miejsce Puchar Polski zdobyła drużyna Czarkosawa.